Dankeschön. Vážená pani predsedníčka, kolegyne a kolegovia, tragická udalosť, ktorá sa odohrala minulý pondelok na Slovensku v Devínskej Novej Vsi pri Bratislave a ktorá si vyžiadala život 8 slovenských občanov, šokovala a zarmútila celé Slovensko. Streľba samopalom okrem vyhasnutých životov spôsobila aj zranenia ďalším 15 osobám. Motívom streľby boli podľa doterajšieho vyšetrovania zlé susedské vzťahy, ktoré s najväčšou pravdepodobnosťou podnietili labilného jedinca k tomuto ohavnému činu. Nebol to však rasovo motivovaný čin, lebo z 8 obetí bol vlastne len jeden človek rómskeho pôvodu. Postup štátnych orgánov bol rýchly a zásah špecializovaného policajného útvaru adekvátny a vláda v súčasnosti sleduje dôsledné vyšetrenie tohto brutálneho činu a svojou politikou bude podporovať kroky vedúce k zvýšeniu bezpečnosti občanov a ochrane ich práv. Zvláštna pozornosť bude venovaná tzv. Rizikovejším zónam a prehodnoteniu. Len som chcel dodať, pani predsedníčka, že Slovenská republika si uctila pamiatku obetí štátnym smutkom.